Ahoj, zdravím, tu je Marek a vítam ťa na mojom YouTube kanáli. V tomto videu si rozbalíme vakuovú balíčku potravín od značky Maxo, konkrétne model VM5000. Čiže ja vám ukážem, čo sa nachádza vo vnútri v krabičke, ale ak chcete získať viacej informácií o tejto vakuovej balíčke, tak link vám dávam dole do popisu videa. Mimochodom, ak ste tu prvýkrát na tomto kanáli, tak mi môžete dať odber. Veľmi ma to poteší, pretože každý deň rozbaľujem nejaký zaujímavý produkt a vám už nikdy neunikne žiadne video. Poďme teda rozbaľovať. Máme rozbalené. Ak sa vám video páčilo, tak podporte tento kanál tým, že mu dáte odber, ak ste tak ešte neurobili. Po prípade môžete dať like a do komentárov mi môžete napísať, aký ďalší produkt by ste chceli, aby som na budúce rozbalil. To je asi na dnes všetko, čiže sem môžete kliknúť pre odber a sem môžete kliknúť a pozrieť si nejaké moje predošlé video. Ďakujem, že ste to pozerali až do konca a vidíme sa pri ďalšej rozbaľovačke. A ešte mimochodom, v popise máte link, kde sa dozviete viacej informácií. Majte sa.